Takže ahojte, volám sa Marek a toto je vlastne moje prvé video na YouTube a pravdepodobne aj posledné. Tým, že sa venujem počítačom a celkovo technológiám, tak vlastne ma baví o tom aj rozprávať a nejak zdieľať informácie medzi ľudí. A zrovna kvôli tomuto som sa rozhodol aj toto video spraviť, že na internete neexistujú veľmi dobré videá, ani v zahraničí nie sú veľmi dobré videá na porovnávanie si slúchadiel a ktoré slúchadlá sú dobré a ktoré zlé, lebo častokrát sa stáva to, že tí ľudia v zahraničí majú s nimi zmluvy, alebo respektíve Logitech im pošle slúchadlá, povie im, povedzte hento, toto, tamto, o tom. A príde mi to také častokrát, že nie je to úprimné a je to až také, že niekto povie, že toto je najlepší mikrák, aký som mal, toto je najlepší zvuk, aký tam je, a prídu vám tie sluchadlá domov a zistíte, že realita je iná. Dnes budem porovnávať vlastne dve slúchadiel, ktoré môžete vidieť na vlastne softveri od Logitechu. Mám Logitech X2 Lightspeed a Pro X, ktoré sú klasické drôtové. Teraz rozprávam do mikrofónu Lightspeed. Čiže teraz tento mikrofón, ktorý počujete, teda môj hlas, ktorý počujete, znie z bezdrôtových slúchadiel od Logitechu, ktorý som si vlastne nastavil mikrofón. Tak to neznie mikrofón, keď vám prídu slúchadlá, treba si ho nastaviť, ale aby ste mali prehľad o tom, že ako ten samotný mikrofón znie. Ja vám potom vždy prehodím, keď prejdeme na tie drôtové, tak prehodím si slúchadlá na ten mikrák a budem vám celý čas hovoriť tú recenziu v tom mikrofóne, lebo stáva sa v zahraničí a v tých zahraničných videách najmä to, že oni toho hovoria do štúdiového mikráku, vám hovoria nejakú recenziu a potom prepnú do toho vlastne od Logitechu a potom vám to príde ten kontrast, že ten mikrák je strašne zlý. Čo som si aj ja najprv myslel, až dokým som si tie mikrofóny nevyskúšal sám a trošku sa s nimi nepohral. Predtým, než prejdeme ale do Logitechu, poviem vám, že prečo som vlastne išiel do Logitechu, pretože to je aj jedna z vecí. Ja viem, že sem veľa ľudí k tomuto, ak toto video niekto náhodou nájde, tak všetci sem prídu najmä kvôli tomu, že video sa volá Logitech, ale predtým som chcel mať slúchadlá od Razeru. Boli to Black Sharky V2, možno aj vy ste sem prišli s niečím, s takým, že možno ste sa prišli rozhodnúť, že ktoré vlastne slúchadlá nastaviť, teda kúpiť, ktoré sú lepšie, ktoré sú horšie. Úprimne vám poviem z mojich skúseností, aj z toho, čo som videl na internete, ako ľudia chválili napríklad Razer, Black Shark V2, tak boli to asi jedny z najhorších slúchadiel, aké som testoval na sebe, aj pri hraní, aj pri hudbe, aj na Discorde, všade. Strašné slúchadlá. Boli veľmi populárne na internete. Vždy, keď som kúkal, ja som mal 2023 verziu, ešte aby som podotkol, nie tú prvú, ale tú pred 2 rokmi teda, ktorá vyšla, ktorá by mala byť ešte lepšia, než boli tie predošlé. Na internete bolo chválené, mikrofón, musím povedať, že je jeden z najlepších mikrákov, ak nie najlepší na slúchadlách, aký som vlastne testoval a mal doma. O tom žiadna. Najväčší problém, na ktorý sa ľudia nepozerajú pri slúchadlách, je to, že každý hovorí o mikrofóne. Jasné, chceš komunikovať Discord, TeamSpeak, CS:GO, hráš sa nejaké hry, komunikuješ. Ale nekupuješ si predsa slúchadlá kvôli mikrofónu. Hej. Aspoň teda ja by som si kvôli mikráku, jasné, že chceš, aby ten mikrák nejaký bol, hej, aby neznel proste škatulkovo, ale potrebuješ, aby ten zvuk bol dobrý, aby som v hrách počul stepy, aby som pesničku mohol počúvať, aby som mal nejaké basy. A to je presne to, čo som videl na problém u Razeru, že tie slúchadlá stali 200 € a mal som pocit, že vlastne celé to úsilie a všetky tie peniaze pri výrobe dali vlastne do mikrofónu. Ak by ste tie slúchadlá mali v rukách, ako všetci hovoria recenzenti, že slúchadlá sú naozaj super kvality, hej, nerozbitné a neviem čo všetko, sú naozaj že kvalitne spracované. Ja som ich mal v rukách a musím povedať, že od kvality to má veľmi ďaleko. Bol tam použitý samozrejme ten lepší plast, ale aj keď ich držíte v rukách, tak znejú vlastne, keď ich chytíte, tak cítite je to proste taký nechutný plast, ktorý nemám rád. Dokonca aj tie Cloud Alphy, ktoré mám napríklad doma, tie HyperXy, ktoré som používal predtým, tak boli oveľa lepšie.
oveľa lepšie spracovanie a tie sluchadlá stoja o 150 eur menej, tuším. Teraz to je asi 100 eur na internete, ja som ich kúpoval za 60, teraz to je už 100 z nejakého dôvodu, ale kvalitovo sú úplne super, hej, akože HyperX má jedný z najlepších sluchadiel podľa mňa, čo sa týka tej kvality výroby a to, ako ti sedia vlastne na hlave. Myslím, že HyperX si môžu sedieť komukoľvek, čo sa nedá povedať o Razeru alebo o Logitechu. Niekomu môžu sedieť, niekomu nie, je to tam trošku také problematickejšie. Každopádne Razer sluchadlá úplne, že za mňa strašné. Jednak sa poškodzujú, môžete si to pozrieť aj na Redditoch, veľa ľudí postovalo na internete to, ako sa im rozobrali po 6 mesiacoch sluchadlá, pretože sú fakt, že zle spracované. Fakt, že zle, lebo nie sú ako v Logitechu máte, tuto by som to ukázal, tu máte také tie softvery, vám ukážem, šroby. Sú vlastne tuto v bokoch, v Razeroch sú vo vnútri spravené a vlastne zvonku je iba plast. A ten plast, keď sa vám zlomí, tak vlastne sa vám tie slúchatka rozletia na Frankfurte, hej, ako to tak mám povedať. Tak to bolo aj na internete, tam jeden chlap dokonca povedal, že upravil som si slúchadlá cez 3D tlačiareň, že mal doma, tak bolo vidieť, ako si vlastne vyrobil pliešok a slúchadlá si napravil a fungujú asi do dnes, ale 200 eur je 200 eur, hej. Takže kvalita spracovania od Razeru bola fakt, že zlá a zvuk tam bol príšerný. Ja neviem, ako mohli vlastne recenzenti hovoriť, že ten zvuk je super, keď ten zvuk je naozaj že strašný. A to aj skrz to, vlastne vy keď si aj nastavíte equalizer a mimo tých presetov, ktoré tam sú, tie by som aj nepoužíval, že CSGO a Valorant a Apex Legends a neviem čo všetko, to by som nepoužíval vôbec. Pretože tie presety boli úplne že trash, úplne že zbytočné a ani by som ich nepoužíval, boli to najhoršie presety asi, aké som mohol vidieť na hru. Tak som si nastavil vlastne equalizer podľa seba, aj to by mi každý povedal, že asi nerozumiem sluchadlám, že nastav si tie sluchadlá podľa seba, tak som si nastavil podľa seba a podľa internetu aj, hej, aby som mal vlastne krivku equalizeru nastavenú tak, ako by to malo byť. Čo sa týka equalizeru ako takého, Razer number one, hej. Ako má tam veľmi dobrý equalizer spravený, viete si tam veľa vecí meniť, čo sa týka aj zvuku. A tu majú to tam naozaj pekne spracované, ale zvuk bol ako keby ste kričali vlastne do plechovky. Naozaj plechovkový zvuk a skúšal som všetko, zvýšiť si basy, skúšal som naozaj všetky presety možné a potom som vlastne aj na internete od môjho obľúbeného recenzenta zahraničného pozeral, ktorý vlastne sa zaoberá čisto hudbou a sluchadlami a vlastne on tam aj povedal, že 200 eur sluchadlá, že super mikrofón a veľmi strašný zvuk. Hej. Ja som skúšal aj pesničky počúvať, nedalo sa to. Ja som nemohol ani pesničky počúvať. Čo je vlastne, chcete počúvať hej, hudbu pri, či už sa hráte len tak, že a neviem, ako napríklad ja v CS-ku surfím alebo niečo, tak si chcete proste pustiť pesničku alebo len tak vyčilovať sa, pustiť si film, tak chcete mať nejaké uzavretý priestor a super, hej, aby to znelo. Čo sa vlastne v Razeri veľmi nepodarilo a za mňa sú to najhoršie sluchadlá, aké som vlastne mal, čo sa týka zvuku. Dokonca aj tie HyperXy sú veľa lepšie spravené, čiže ak rozmýšľate nad Razerom, tak kľudne môžete si ho kúpiť. Za mňa proste to bol veľmi zlá skúsenosť s Razerom, už asi tretíkrát a už asi ani k ním sa nevrátim. Rovnako mali aj myšky, keď som niekedy v minulosti skúšal, boli dobré, ale kvalita výroby bola strašná. Čiže Razer je u mňa vlastne už taký panáčik, ktorý občas pozriem, že čo vydajú a to je tak všetko. A čo sa týka softvéru od Razeru, proste nepáči sa mi ten software vôbec, čiže ja som spokojný s mojím Logitechom, ktorý je jednoduchý, nemusím sa tam registrovať, nemusím tam robiť nič, proste prídem a je to, hej. A nastavím si myšku, nastavím si všetko v jednom programe, jednoduchom, spracovanom, hej, vlastne tu na jednej ploche vidíte všetky svoje zariadenia, ktoré si viete nastaviť a vlastne nie je o čom, hej, nie je o čom. Ja som za Logitech veľmi rád, ako postupili. A ideme teraz vlastne nastaviť si tie sluchadlá.
Čiže stále rozprávam do mikrofónu, ktorý je od bezdrôtových slúchadiel. Toto je vlastne prvá stránka, ktorú takto nebudete určite mať nastavenú, pretože toto je vlastne new preset 1, ja tam mám, hej, nemám to pomenované, a aj tu môžete vlastne vľavo dole vidieť, že mám nejaké custom presety, ktoré som skúšal, nakoniec som si nechal tento, ktorý je vlastne môj a ktorý som aj spravil podľa netu trošku, aby som to mal vlastne vyvážené v ušiach. Takto si vlastne môžete nastaviť váš preset. V defalte je to tuším všetko na nule, čo je určite neodporúčam. Alebo to bol vlastne v bass booste. Malo by to byť asi takto. Toto je asi default preset, má 42000. Ja mám vlastný preset a to je tento. Odporúčam vám nastaviť si tento, alebo ísť proste do custom community. Výhoda Logitechu je tá, že vlastne komunita je celkom veľká. Logitech má rado veľa ľudí, hej, je to známa značka a ľudia veľmi radi zdieľajú svoje presety, aby pomohli vlastne aj iným ľuďom, ktorí sa rozhodujú s Logitechom. Do komunity sa dostane jednoducho, prejdete iba sem, tu si napíšete Logitech, automaticky by vám malo nájsť audio, dajte si audio a tu je problém ešte jedna vec, tak teraz mi to preskočilo, a nastavíte si Pro X2 Lightspeed pre svoje slúchadlá a dáte si vlastne audio, dáte si napríklad populárne alebo najviac stiahnuté a môžete si ho v pohode stiahnuť. Tu sa musíte už potom prihlásiť. Ja som prihlásený, musíte sa prihlásiť do tohto, aby ste si mohli vlastne stiahnuť preset. A tu je vlastne tých presetov strašne veľa. Odporúčam vlastne viac menej tie, ktoré sú tu znázornené a ktoré vlastne ľudia najviac stiahujú. Z týchto neodporúčam viac menej asi žiadny. Možno tento bol celkom fajn pre mňa, ten sa znel úplne super. Je podobný tomu môjmu, ktorý mám nastavený teraz. Toto vôbec neodporúčam. Aj keď tu má 28 000 stiahnutí, tento preset bol hrozný, ale môžete si vyskúšať, možno vám to bude oveľa sedieť viacej, ak máte radi basové pesničky, fakt, že nejaké bass boosted alebo niečo, tak vám to bude sedieť. Čiže jednoducho si nastavíte preset 5, 3, 2, 5, 8. A vlastne zvuk máte nastavený, môžete ísť na YouTube a vyskúšať si váš nový preset. Výhoda toho celého je to, že vy si tu môžete dať 40 presetov, povedzme, a počas tej pesničky, ktorá vám hrá na YouTube, tak si môžete vlastne preklikávať presety a ten zvuk v slúchadlách sa vám bude meniť. Čiže budete vedieť, že aha, toto mi sedí lepšie, toto treba znížiť, toto treba zvýšiť, čiže je to úplne super vec. Vlastne v jednom programe si viete spraviť úplne všetko. Potom tu je surround sound, tak k tomu netreba nič viac hovoriť, proste 3D zvuk, respektíve priestorový zvuk, ktorý sa používa aj v hrách, väčšinou sa to aj v hrách používa. Je to na vás, ja to nemám zapnuté v hrách, lebo ja hrám prevažne CS-ko a tam proste priestorový zvuk nechcem. Každopádne hry, ktoré podporujú 3Dčko, je úplne super to mať zapnuté. Hej? Je úplne super to mať zapnuté, dobre to znie a za mňa skvelá vec. Alebo lepšie nenastavovať si to tu, ale ísť do Dolby's Audio. Hej. Potom v Dolby's sa to dá nastaviť tiež, stiahnuť si z Microsoft Storeu Dolby's, ak nemáte, a nastaviť si to tam. Čiže tu by som nenastavoval nič, už tu je vlastne všetko, sme spravili úplne jednoducho. Potom prejdete vlastne do mikrofónu. Vidíte, že mám zapnutý Blue Voice, lebo keby Blue Voice vypnem, tak môj mikrofón znie šialene zle. Čo proste ja nechcem, aby som znel ako hlupák, tak mám zapnutý Blue Voice. Blue Voice je technológia, ktorú vlastne Logitech pridal do mikrofónu a na ktorú sa mnoho ľudí sťažuje. Blue Voice je vlastne aj firma alebo značka, ktorú poznáte. Tuším, že majú Blue Yeti a podobné mikrofóny, ktoré sú jedny z tých najlepších mikrofónov, alebo z tých lepších mikrofónov, ktoré sú dostupné, štúdiové. A pridali vlastne to aj k Logitechu. Veľa ľudí sa sťažuje na to, že slúchadlá za 180 € a musia mať nejakú featureku naviac, ktorú musíte si zapnúť, aby bol ten mikrofón lepší a bla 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 bla. Dobre, môžeme hejtiť Logitech za to, že nevie spraviť stop slúchadlá, ale
povedzme si úprimne, nebuďte leniví, príďte do programu, zapnite si to, nastavte si to, ako vám to sedí a vec vybavená. Nevýhoda mnohých mikrofónov je tá, že vy keď si neviete nastaviť mikrák v equalizery napríklad, tak každý človek má iný hlas. Hej. Niekto má proste hrubší, niekto má tenší, niekto hovorí potichu, niekto hovorí príliš nahlas, takže treba to zmeniť. A týmto Blue Voiceom sa to, váš hlas sa neskutočne zlepší, akože ja som fakt spokojný s Blue Voiceom, páči sa mi, ako to je spravené, je to jednoduché, je to prehľadné, aj keď tu vidíte veľa tých guličiek a čiaročiek a všetkého, ale keď sa v tom orientujete, hodinku, dve stravíte pri tom, tak si poviete, že wow, že super, mám mikrofón, ktorý znie dobre, mám slúchadlá, ktoré sú dobré, hej, Logitech proste, či už sú dobre spravené aj kvalitne, hej, sú vlastne veľmi dobre kvalitne spravené, oveľa lepšie než Razere. Dobre vám sedia na hlave, nič vás neťahá, nič vás nebolí, dokonca aj, ja nosím aj okuliare, čiže s okuliármi problém není. To nebolo ani pri Razeroch, ale nie je to ani tu problém pri Logitechu, nič ma neťahá, nič ma nebolí, takže super. Dobre, tu si zapnete Enable Voice Blue Voice, Enable Voice Blue Voice a nastavíte si vlastný preset. Je už na vás, či pôjdete do vlastného presetu, alebo pôjdete opäť cez Community a pôjdete si nájsť nejaký vlastný mikrák, nejaký preset, ktorý nastavia niekto iný. Osobne neodporúčam ani jeden preset odtiaľ. Veľa ľudí, aj na internete to vidím, aj v presetoch to vidím, že majú zle nastavené mikráky. A akože nie je to zlé, ten preset je určite oveľa lepší, než je vlastne nastavený defaultne. Ale nepáči sa mi to, že veľa ľudí si dáva mikrák na 100. Aj master output level, aj input gain. Hej, čo je proste pri Logitechu nie veľmi dobrá vec, lebo Logitech má veľmi citlivý mikrák. A vy nepotrebujete mať mikrofón na 100. Hej. To nemám dokonca ani na HyperXách, ktoré sú v mikrofóne o dosť horšie, čo sa týka gainu. Tam treba tiež si zvyšovať vo Windowse microphone boost, hej. Pretože tam je to trošku horšie. Ale tu netreba to mať na 100, je to zbytočné, netreba to, hej. Keď rozprávate na Discorde, tam si viete zvýšiť zvuk mikráku, ako to vám sedí, hej. Alebo ako náhle tu budete mať na 100, tu vám to bude húčať, keď si budete testovať mikrák, budete sa počuť, ako keby ste kričali a na Discorde budete mať zase o niečo iný hlas, tam si to aj tak budete musieť predstavovať. Je lepšie si ten mikrák nechávať tu na nižšie a nastaviť v programe na vyššie, keď je to potrebné, ako to má na 100 a v programe sa už ten zvuk, ten váš hlas v mikrofóne sa oveľa ťažšie potom redukuje, zle sa s tým pracuje. Ja to mám vyskúšané, napríklad aj keď som mal štúdiový mikrák od Jenky, to bolo presne to isté. Hej, mikrofón, ktorý na 100 bol strašný. Tiež tam bolo potrebné to dať iba na 70, tiež to bolo citlivé. A tuto mám ja na 40, čo je úplne super. Rovnako mám nastavené aj tie bezdrôtové. Takýmto štýlom som si to nastavil a znie to úplne super. Master output level by som nechal na 60, maximálne 70. Input gain by som nechával od 40 až 60. Je to na vás, hej. Záleží od vášho hlasu, treba si to pozrieť a vypočuť. Tým, že tu je mic test, tak si to viete pozrieť prípadne. Odporúčam ísť do záznamu zvuku vo Windowse, ktorý je na to vlastne samostatná fičúrka, ktorá tam je. Zapnete si vlastne záznam zvuku a môžete niečo rozprávať a zároveň si môžete vlastne prehadzovať presety a v tom zázname zvuku sa vám bude aj meniť hlas na základe presetu, ktorý ste si preklikli v programe, čo je super. Že vlastne v reálnom čase si viete tie presety pozerať a viete si pozrieť, aha, dobre, tu zniem lepšie, tu zniem horšie, tu zniem ako robot, toto nechcem, tu mám vysoký hlas, tu mám až moc deep a neviem čo všetko, hej. Čiže treba sa s tým pohrať hodinku, dve, aj pre nás lenivých, hej, proste využiť ten čas na to, kúpili ste si slúchadlá, ktoré nechcete vrátiť kvôli tomu, že ste boli leniví, ako to veľa ľudí robí. Dobre, to by sme mali vlastne input a master output level. Teraz pôjdeme do high passu. High pass by som nechal na 70, ktorý vlastne je defaultne nastavený, ale môžete si ho dať na 60, ja ho mám na 60 Hz. A niekto to má dokonca aj na 20 iba,
Ja to mám na 60, príde mi to fajn, príde mi to také normálne. Nič sa skoro nezmenilo, ale mám to na 60 proste. Môžete si to nechať aj na 70. Tu nemeníte nič, ja som si limiter zmenil zo 7 alebo zo 6 na 8, neviem ako je to defaultne. A vyhovuje mi to, je to fajn takto. Nemusíte tu ale meniť vôbec nič. Čo je dôležité, je voice equalizer. S týmto sa treba trošku viac pohrať, pretože, ako som povedal, každý má iný hlas. Niekto má deep, niekto má tichý a ako náhle vy si aj nájdete v tom komunitnom fóre od Logitechu, že niekto nastavil best mix settings for Discord alebo niečo, tak nemusí to sedieť priamo vám a vášmu hlasu a môžete znieť ako totálny hlupák. Čiže ja to mám nastavené na plus 5, na minus 2 a 0. Hej, tuším, že je to takto, zle sa tu hľadá tá stupnica, majú to tak hlúpo spravené, ale je to 5, minus 2 a 0. To je môj vlastne preset, ktorý mám nastavený na voice equalizery a znie mi to takto fajn. Veľa tých mikrofónov, ktoré som videl, tie presety majú tento high až na 10 alebo 8 až príliš high a ja som znel až ako robot. Takže treba si naozaj sa s tým pohrať trošku viac a nebáť sa toho. A to je vlastne všetko, čo sa týka presetu. Už vlastne tu nemusíte nastavať vôbec nič tu už není, s týmto by som sa nehral veľmi. Jediný preset, ktorý tu môžete vyskúšať je Broadcaster 2, ale znižiť si input game a master output level. Lebo na 100 to znie strašne, máte príliš vysoký hlas. A veľa aj tých recenzentov zahraničných to práve hovorí na Broadcastery 2. To sa aj odporúča, keď chcete preset nejaký, už máte nejaký základný a na tomto skúšať, tak určite Broadcaster 2. Potom sú tu už iba nejaké efekty, ktoré majú len bezdrôtové slúchadlo od Logitechu a to je to, že zniete ako mimozemšťan a podobne, čo niekedy sme používali na to Clownfish program, teraz tu už máte v takto slúchadlách, čiže ja to nepoužívam, ale môžete to akože používať, je tu taká fičúrka na to. Dobre, to je vlastne všetko k tomu, toto je vlastne mikrofón od Logitechu, od bezdrôtových slúchadiel, myslím si, že ten hlas je úplne super na to, aké slúchadlá to sú a čo vám ponúkajú. Majú skvelý zvuk, nie je to príliš také deep, nie sú to príliš také, že fakt, že deep basy, ten zvuk je taký mid, veľmi, veľmi pekne sa počúvajú pesničky, akékoľvek. Ja počúvam aj rap, aj pop, aj bass boosted, aj rôzne pesničky. Pri filmoch je to úplne super. Keď pozerám podcasty, krásne počujem hlas. Obrovský výkon to má na Discorde, keď vlastne hráte s kamarátmi. Ten zvuk v tých Logitechoch je taký super, že vlastne počujete aj vlastných kamarátov úplne inak. Ja keď som prechádzal z tých HyperX Cloud Alpha na tieto, tak to bola pre mňa obrovská zmena. Ako som začal počúvať tých vlastne ľudí v mojich ušiach. Čiže pre mňa to bolo úplne wow. Takže ja som spokojný s týmito slúchadlami veľmi. Ako znejú, mohlo to byť lepšie, ale to, ako ľudia nadávajú na mikrofón od bezdrôtových slúchadiel od Logitechu, mi to príde trošku pritiahnuté za vlasy, že ľudia nadávajú na mikrák, ktorý si myslím, že nie je až taký zlý, ako sa môže zdať. Logitech má skvelú stavbu, tých slúchadiel sú skvelo nastavené, viete si vlastne, nič vás netlačí, nič vás nebolí a sú pohodlné. Sú pohodlné, ja som si ich dokonca kúpil v bielej farbe a sú krásne. K tomu zadarmo máte ešte to vrecúčko, ktoré máte aj v klasických drôtových a za mňa fajn slúchadlá. Veľmi sa mi páčila ešte jedna vec, ktorú ľudia hovorili na Razeroch. Na Razeroch Black Shark V2 hovorili na internete to, že by mali Razery byť na väčšiu diaľku, než sú Logitech. Ja som zistil, že Logitech Wireless mi fungujú na väčšiu diaľku so zvukom, že mi nevypadával zvuk na väčšiu diaľku, než pri tých Razeroch. Pri tých Razeroch som strácal zvuk už vlastne na chodbe, ktorá je vlastne vedľa mňa skoro, keď otvorím dvere, tak som na chodbe. Už tam som mal problém so zvukom. Dokonca išiel som aj do inej izby, tam už som ten zvuk skoro nemal vôbec, už sa mi aj vypli slúchadlá, už som vlastne stratil zvuk.
čo sa mi na Logitechu nestalo. Išiel som do izby, kde mi na Razeri vypadával zvuk, tu mi išiel úplne v pohode, za čo som naozaj bol prekvapený. Takže toto bol zvuk a recenzia na Logitech X2 Lightspeed. Teraz prejdeme na Wired a prejdeme k tomu mikrofónu. Takže môžeme prejsť k mikrofónu od Logitech Pro X. Takto znie vlastne mikrofón na drôtových slúchadkách, ktorý je nastavený, s ktorým som sa vlastne pohral, ktorý nemá zvuk, aký by ste očakávali, keby Blue Voice vypneme. Takto je vlastne Blue Voice vypnutý, čiže znie to úplne strašne a takto to znie, keď vlastne ten mikrofón zapnem, čo si myslím, že úplne super a úplne inak to znie, takže tak. Ale predtým, než vlastne prejdem k mikrofónu, pôjdeme na headphones. Tu prídeme k trošku inému presetu alebo presetu a je tu custom. Ja mám nastavený, je to custom preset, ktorý som si stiahol na komunite, pretože som skúšal nejaký iný zvuk, ktorý by mi sedel do pesničiek, do hry, aby som počul napríklad kroky v CS-ku a podobne. A tento preset mi prišiel ako najlepší. Čiže 9, 4, 3, 11 a 12 je najlepší preset za mňa pre moje uši a pre hranie. Ak neviete náhodou, že možno vám to bude horšie znieť, treba ísť do tej komunity, pozrieť si, či tam nie sú nejaké iné, lepšie presety, ktoré vám budú znieť lepšie, alebo si pozrieť na internete nejaké best sound equalizer for Logitech alebo niečo, čo by ste vlastne mohli využiť, čo vytvárajú napríklad ľudia, ktorí robia recenzie na Logitech slúchadlá. Toto je za mňa vlastne všetko, čo sa týka tohto. Netreba tu nič meniť, priestorový zvuk, to isté, čo som povedal vlastne na bezdrôtových, nič viac, nič menej. Sú tu nejaké presety, ako je od prohráčov G2, Shocks, týchto aj nepoznám, TSM-ko, vôbec neviem, kto sú to, či sú to nejakí lolkári, alebo Valorant, alebo čo ja viem, kto to hrá, netuším, kto to je. Majú tam nejaké presety. Za mňa ani jeden preset nebol tak dobrý ako tento, takže ale môžete si vyskúšať, čo vám bude sedieť. Prejdeme k mikrofónu a tu ideme klasicky na to isté. Prvé, čo spravíte vždy, keď prejdete do tohto programu, zapnúť si Blue Voice. Vždy. Prejdete sem, zapnete si Blue Voice a ďalšiu vec, ktorú urobíte, pôjdete do komunity a skúsite si vlastne preset, ktorý mám nastavený teraz ja a nájdete si preset Best Voice for Discord Stream Pro X. Je to vlastne najlepší preset, ktorý som našiel, ktorý mi prišiel tak povediac taký, že prirodzený, že rozprávate a zároveň aj taký hlas reálne máte. Čiže Best Voice for Discord si nájdete a dajte si tento preset. Keď nie, tak si to môžete nastaviť vlastne takto, ako to vidíte na mojej stránke a vyskúšať si vlastne tento celý preset. Klasický microphone level na 40, hej, nie na 100, na 40. Blue Voice, potom Master Output na 50. Môžete si dať na 60, väčšinou za to odporúča tak 50, 60, max 70, ale nechal by som sa na tej 50, príde mi to, že je to tak akurát. Popper 60 Hz, Noise Reduction na minus 18 by som to nechal. Veľa ľudí to dáva úplne, že na minus 60 z nejakého dôvodu. Nerobte to. Je to najhoršia vec, ktorú môžete urobiť z jedného dôvodu a to je to, vy keď dáte Noise Reduction na minus 60, začne sa diať to, že vy keď rozprávate, váš hlas vám začne vypadávať pri komunikovaní na Discorde, na Teamspeaku, pretože ten šum vlastne bude vám zasekávať, ako keď začnete rozprávať, poviete nejaké slovo, ešte ho nedopoviete a už to sekne. Vlastne, aby zredukoval sa ten noise úplne na nulu, tak keď vždy niečo poviete, tak vlastne ten hlas sa vám sekne, spomalí, je to neprirodzené, je to nechutné a nerobte to. Veľa recenzentov to robilo. Napríklad jeden recenzent povedal, že ako nastaviť najlepšie mikrofón na G Pro X a prišiel a jediné, čo urobil na tomto, že zmenil mic level, output level a noise reduction na minus 60. Hej.
A ja keď som začal rozprávať v zázname zvuku, tak som znel ako idiot. Pretože ten hlas sa mi zasekával, začalo to tak neprirodzene sekať, hej, proste, ja neviem, ja to neviem ani popísať. Preto si to môžete vyskúšať, ale neodporúčam to. Tu si nastavte minus 38 decibelov, 20 k 1, kompresor na minus 6 a limiter na 6. Najdôležitejšia časť tu je opäť Voice Equalizer. Voice Equalizer je podobný k tomu, ktorý je na bezdrôtových, ale sú tu iné čísla. Hej. Čiže na to si treba dať pozor. Nedávajte si, ak prechádzate náhodou na bezdrôťaky, tak nedávajte si rovnaké presety, aké máte tu. Ja som to skúšal, je to strašné. Nefunguje to tak veľmi. Takže vzhľadom na to, aký ja mám hlas, tak som si to nastavil na jednoducho a to je 5. Čiže plus 5, minus 2 a 2. Hej. Plus 5, minus 2 a 2 je preset, ktorý máme nastavený na mojom voici, ktorý mi príde akurát. Veľa ľudí si dáva tento high opäť na takú 10, 12. Za mňa je to strašné, pretože váš hlas je úplne že deep. Rozprávate ako z jaskyne, váš hlas proste je neprirodzený a až niekedy až roboticky by som povedal. Tento Blue Voice, tento mikrofón to zrovna tak robí, že keď máte ten hlas nastavený viac na deep, tak začnete znieť tak úplne škatulkovo a nechutne a zle. Hej, čiže nechal by som to úplne takto a vlastne nič tu iné nemenil. Tento preset si môžete nastaviť, vyskúšať, poviete si super, takto mi to znie fajn. Keď vám to nebude znieť, dobre, opäť môžete urobiť to isté, nastaviť si viac presetov, môžete si nastaviť ten broadcaster, vyskúšať si to, ako to znie, môžete sa hrať s týmito výškami, ak máte hrubší hlas, ja mám hrubší hlas trošku, čiže ten high som dal vždy, som nechal proste na nižšom, hej. Nemal som to na 12, lebo ak niekto rozpráva tenko a chce mať ten hlas trošku viac štúdiový, tak jasné, že si zvýši trošku tú frekvenciu na trošku vyššiu, aby to znelo trošku lepšie. Tým pádom sa vlastne aj ten mid zvyšuje mierne a znižuje sa vlastne ten low, ale nechal by som to takto. Je to na vás, ako si to nastavíte, treba sa s tým pohrať 2 hodinky, treba stráviť v tomto programe, nastaviť si to a potom húra do hrania. Hej. A nepozerať zbytočne recenzie, ktoré sú na internete, ktoré robia vlastne ľudia recenzie, kde im Logitech dajú slúchadlá zadarmo, alebo aj keď povedia, že toto nie je sponzorované Logitechom a podobne. Stále tomu častokrát neverím, keď ten mikrofón si ani nastavujú tí ľudia. Hej. Častokrát rozprávajú recenziu a hovoria, ja ho rozprávam do tohto mikrofónu a má to nastavené úplne zle. Čiže a potom aj tí ľudia si začnú premýšľať, že aký mikrofón to je za také peniaze. Za mňa ten mikrofón je úplne super. Nehovorím, že je úplne dokonalý. Určite nie lepší ako na Razeroch a Black Sharkoch V2, ale za mňa je fajn. Tým, keď sa s tým trošku pohráte, keď nie ste leniví, tak si to viete nastaviť úplne super. Takže za mňa nechal by som to takto, nič by som tu nemenil. Za mňa je to úplne fajn. A to je vlastne všetko k tomuto videu. Bolo to trošku dlhšie video, ale myslím si, že každý má rád tie také krátke videá, kde si človek povie, že urobte toto, nastavte a je to najlepší preset, aký môžete mať. Hej, ale chcel som k tomu povedať aj viac informácií z mojich skúseností, aké mám aj s inými slúchadlami, pretože mal som HyperXy, kedysi dávno som používal od HPčka slúchadla a teraz mám Logitechy a som spokojný. Hej. Nie sú tak pohodlné, ako sú HyperXy a nie sú tak pohodlné, možno tie Razery boli o trošku viac pohodlnejšie. Asi to trošku, nie oveľa, lebo tam tie vankušiky nie sú úplne top, ale HyperXy sú na mňa najlepšie pohodlné slúchadlá, ktoré som testoval a mal vlastne na hlave. Takže toto je vlastne moja recenzia, taká krátka, alebo nie že recenzia, skôr takéto nastavenie tých slúchadiel tak, aby váš hlas bol prirodzený a super, aby to neznelo nejak príšerne. A mne ľudia hovoria, že môj hlas je úplne super, aj na Discorde, že mám čistý hlas, že to nič sa nezasekáva, tak by to malo byť. Hej, a na to nepotrebujem ani štúdiový mikrofón, ktorý tiež mám, ale na čo mať mikrofón na ramene, keď môže mať mikrofón, ktorý znie ako tak dobre,
nestreamujem, nerobím žiadne videá, nenatáčam na YouTube. Toto je asi jediné video, ktoré budem mať, ak ho niekto pozrie, ale toľko viac menej k tomu. Šťastné hranie na Logitechu a teším sa, že som mohol podať nejaké informácie a moje skúsenosti s týmito sluchadlami a veľa šťastia. Ďakujem a majte sa. Ak sa vám video páčilo, kľudne môžete zanechať like, nejaký koment, rád poradím. Aj čo sa týka myšiek, kľudne rád poradím, ak potrebujete nejakú pomoc s nastavovaním. Takže určite sa ozvite a majte sa krásne a čaute.